Dobré striedanie týmu AK Poprad po ubránenom oslavení. To sa musí trénerovi Pellegrinisovi páčiť. Nádherná kombinácia domácich. Čas 17:09. Aurel Nauš a jeho 5. presný zásah v tejto sezóne. Poprad vedie 2-1. Keby sme mali spolukomentátora z šachu, tak by sme povedali, že toto bol šachmat z popradskej strany, lebo to bola kombinácia do prázdnej bránky. No ale teraz pozor, otvorený priestor pre Tomášom Záborským, ten vymýšľa prídavku fantastickú na presný zásah pre Xaviera Cormiera, ktorý v čase 56:29 vyrovnáva toto stretnutie. A v Poprade 3-3. Tu sme videli, prečo je jednogólový náskok zradný. Nemôžeme povedať, že by Poprad hral tretiu tretinu zle. Nemôžno povedať ani, že by Kamzíci púšťali svojho supera do vyložených šancí. Dovolím si tvrdí, že toto bola druhá šanca Liptovského Mikuláša v tretej tretine. Chicoine nebude chýbať na modrej v úlohe strelca Ranford, tradične na kruhu. Ranford si to pýtal, ale na opačnej strane ešte väčšia medzera do prázdnej brány. To dostal nabité Jakub Dubravík. Žilinčania idú do vedenia iba 12 sekúnd. Potrebovali na zužitkovanie presilovky. Tu je tá Ranfordová rozohrávka. Najskôr prihrávka spoza bránu a Dubravík si ten puk jasne vypýtal na vzdialenejšej žrtke po prihrávke spoza brány.